na druhém. Skladba Shut Up and Get Out. Až budu a vypadnu. Teraz se dáme Frenkyho, Frenky Ghostu Holmu. Thank you.
Frenky. Takže štvrtá skladba. Stokrát a dosť. We'll be right back.
úžasný, tak to je ráda. Teraz si dáme niečo prevzaté, to isto každý pozná. Je to skladba Sunny. No, troška to skľudníme. Thank you.
Nemáme čo? Už nemáme čo? Hej. Tak máme tu jednu, čo sme vymysleli dneska. Jaku. No, nemá názor. Dora. Niečo skúšame.
Ešte možno zahráme tú prvú pesničku, lebo tam som mal niečo s gitarou. Tak to asi ešte opakujeme. Moc toho nemáme, takže... Ja hľadám s Miroslavom. Hľadáme. Či by si si teraz nechcel zaspievať? Takže dáme ešte raz tú prvú, lebo tá nebola úplne dobrá. Takže... Každý máme nejakú cestu, niekedy z tej cesty zidieme a potom sa zase daj vrátime, takže road trip. Koniec, no. Ozaj mám tu
pána učiteľa. Tak, no, chcem si zahrať jednu pesničku.